Zaspomíname trochu na tvoje prvé majstrovstvá sveta. Si pamätám, ja som ich aj komentoval, 2012 to myslím bolo. Vo Fínsku ste boli strieborní. Áno. Tvoj prvý štart, hneď strieborná medaila. Ja si pamätám, že Miroša tam bol takým tvojim mentorom. Pomáhal ti, boli ste spolu na presilovkách, asi ti veľa radil, veľa ste sa rozprávali. Je Libor Hudáček mentorom niekoho teraz, ďalšieho? No, Šarkyho. Teraz ho mentoruješ teraz ty? Teraz ho mentorujem, ako by mal robiť na zväze. Ale nie. Nechcel som byť nikdy takým mentorom. Nie, že sa mi to nepáčilo, ale nevedel som si to predstaviť, že ja, ten chlapec, mám byť niekedy o pár rokov takýto mentor. Ale prišlo k tomu, bol som tam v podstate najskúsenejší, najstarší, takže snažil som sa, ale asi to bolo málo. Aký skromný. Vidíš to, tak to ťa nepoznám.